Stále neviem, o čom chcem točiť to video. Ani neviem, ako začne. Ale asi to bude zase o mojich pocitoch a také podobné veci. Rozmýšľam, že by som si založil ďalší kanál, kde by som práve veci, ktoré zažívam alebo cítim, dával tam taký audiovizuálny denníček. Alebo také niečo. Čo mám nové od tej doby, čo som vydal posledné takéto video? Snažím sa teraz skôr nájsť sám seba v tom, kým som, čo som a kde je moja identita. Lebo mi príde, že som extrémne zaostal, alebo tak nejako, či ak by som to povedal. A stále sa tak snažím spájať s Bohom, lebo aj tie piesne, čo som robil, áno, bolo to robené pre Boha. A potom ma pohltil svet. Čo som už aj otvorene spomínal o tých mojich úzkostiach, tak sa zhoršili práve kvôli tomu, že som sa dosť často pozeral na to, čo si o mne ľudia myslia, čo mám robiť tak, aby ľudia boli spokojní, nie preto, aby bol Boh alebo ja, ale robil som všetko preto, aby boli ľudia spokojní. Tým pádom som často zabudol sám na seba. Tým vás chcem aj tak povzbudiť, že to, čo si myslia o vás druhý, není podstatné, nezáleží na tom, že vôbec. Ja som si myslel, že ma nič také nedokáže ovplyvniť nikdy, ale za mňa klame, ovplyvnilo ma to až moc. Dahol som svetu a začal som sa zase dávať do takého štýlu krásy, ako chce svet. Takže nie, to, čo si o vás myslia druhý, není vôbec podstatné. Mňa to dostalo na také miesto, že užívam lieky proti úzkostiam. Ideál krásy žiadny není. A hlavne koncerty. To ma najviac ubíja. Z toho dôvodu ja milujem hudbu. Nečakané, keďže mám celý o tom YouTube kanál a zvlášť Instagram účet. Ten obraz bude asi nakrivo. To ma nemusí ešte trapiť. To bude trapiť môjho editujúceho ja. Začal som viacej čítať knihy. Jednu som dokonca už prečítal, Ruka v ruke s Ježišom, topková kniha. Má to odpudzujúci názov. Ja som si ju sám nechcel kupovať z toho dôvodu, že to malo názov taký, že tam sa budú vraviť klasické veci typu Ježiš jediný záchranca, jediná spása. Keď si chorý, tak nechoď k lekárovi, lebo Ježiš je tvoj jediný. A z jednej časti áno, ale z druhej strany do prdele pre tých, čo nie sú veriaci, tak a pre tých, čo sú veriaci, keďže som na svojom kanále, tak si môžem dávať, čo chcem. Ale každopádne Boh stvoril pre niečo tých lekárov, Boh pre niečo dal tým ľuďom to vzdelanie, či už je to psychológia, či už je to onkológia, či už je to, ja neviem, kardiológia, gastro, alebo chirurgia. Skôršie povie, že nejdem tam, lebo Boh má skresy, áno, aj takých som stretol ľudí, tak tam to podľa mňa spadá do toho, čo som vravel v prvom videu, byť kresťan a byť fanatik. Ale každopádne v tej knihe sa na to tak pozerá z toho logického hľadiska, že proste áno, je tu nejaký problém, pre ktorý by som to mal riešiť. Mal by som riešiť to, ako sa cítim. Mal by som riešiť to, čo teraz práve zažívam a neviem čo všetko. Tak nejako no. Možno to bude kratšie videjko, možno prípadne iba to som chcel povedať. Nezáleží na tom, čo si o vás myslí svet. Ďalší môj nepopulárny názor je, že šaty nerobia človeka. To je najväčšia sprostosť, ako to kedy povedal, ako sa to môže riadiť. V čom je človek lepší, keď dojde niekde v obleku, ako ten, čo dojde v teplákoch alebo v mikine. Proste je to len obal. Len čo je najsmutnejšie, ľudia sa riadia tým súď knihu podľa obalu. I keď všetci vravia, že by sa to tak nemalo robiť. Ale sú tak všetci nastavení, to je smutné celkom. Jo, účel tohto videa je jedine taký, že spoznávajte sami seba. Nespoznávajte seba podľa toho, ako vás vidia iní, spoznávajte sa podľa toho, ako vás stvoril Boh, vesmír, alebo ako sa chcete vidieť vy. Len toľko. A ešte jedna veta z tej knihy, ktorá ma oslovila. Nepoviem ju teraz presne, ak ju nájdem v tej knihe, tak vám ju odfotím. Alebo že za čo si najviac vďačný v svojom živote. Za to, že sa bavíš s vplyvnými alebo
vplyvnými ľuďmi, ktorí majú nejakú moc, alebo s tým, že aký máš vzťah s Ježišom, vesmírom, alebo čo, tam bolo s Ježišom, ale chápeme sa. A skúste si túto otázku položiť vy. Za čo ste najviac vďační? Za to, že môžete tráviť čas s rodinou? Za to, že viete chodiť bez toho, aby ste museli mať nejaké pomôcky? Za to, že sa môžete sami napiť? Za to, že môžete dýchať vzduch? Alebo za to, s kým sa poznáte? Čo ste všetko dosiahli? Koľko peňazí ste si nazberali? Len toľko. A čaute.